Pochválený buď Ježiš Kristus, milé sestry, milí bratia, milé deti, milá mládež. Srdečne vás vítam pri zamyslení nad čítaniami 32. nedele v období cez rok. Toto zamyslenie robím na bratislavskom ondrejskom cintoríne. Témou všetkých čítaní je téma smrti, pripravenosti na smrť a múdrosti života. Ako žiť múdro a správne. Na pomoc pri dnešnom zamyslení si zoberieme slovičko nádej a ku každému písmenku, ako v minulosti, priradíme jedno užitočné slovko. N si môžeme vybaviť slovíčko z dnešného druhého čítania z prvého listu svätého apoštola Pavla Solunčanom zo 4. kapitoly, kde Pavol hovorí: bratia a sestry, nechcem, aby ste sa zarmúcovali. Čiže to slovíčko bude nesmútiť, nezarmúcovať sa. Ale naozaj, dá sa nesmútiť alebo nezarmúcovať sa, keď nám niekto zomrie, alebo dokonca, keď môže nám samotným hroziť smrť. Veď predsa smrť je niečo neznáme, je niečo síce isté, a za nič iné na svete nie je tak isté, ako smrť. A Pavol hovorí, no nechcem, aby ste sa zarmucovali. Ale on nedal bodku v tejto vete, ale hovorí, nezarmucujte sa tak ako pohánia, ktorí nemajú nádej. Možno sami sme niekedy počuli, že ľudia, keď sa stretnú so smrťou, zvlášť keď ide o osobný zážitok smrti, kvôli nejakej chorobe alebo kvôli nejakým iným okolnostiam, môžu prejsť niekoľkými štádiami pohľadu na smrť. Ten prvý pohľad je odmietanie alebo popieranie. Ja mám zomrieť. Druhé štádium môže byť štádium vyjednávania, či s lekármi, alebo dokonca so samotným Pánom Bohom. Ja nechcem zomrieť, urobím všetko, aby som len žil nejako dlhšie. Tretie štádium môže byť štádium hnevu na Boha, na iných. Ako to, že sa nerobí žiaden progres? Alebo dokonca to môže byť štádium depresie. Už ma nič nebaví, nech už to čím skôr príde. Ale existuje aj štvrté štádium. A to štvrté štádium nám predstavuje druhé písmenko, slovičku nádej. A ako áno. Posledné štádium v postoji ku smrti môže byť áno smrti. To znamená, že dávam vedomé áno, čiže príjmam niečo, čo je nezvratné. A zároveň ako nasledovník Pána Ježiša, ako veriaci človek, môžem dať svoje áno podobne, ako dal áno smrti Ježiš. Ježiš zomrieť nemusel, ale prijal na seba smrť, lebo to bol výsledok toho, že zobral na seba hriech. A tak Pavol hovorí, tak ako Ježiš zomrel, aj my zomrieme. Tak ako Ježiš vstal z mŕtvych, aj my vstaneme z mŕtvych. A práve tento pohľad Ježiša, že smrť nemá posledné slovo, ale večný život, ale vzkriesenie majú posledný život, nám môže pomôcť dať smrti áno. Moja babička, ktorá bola nábožnou ženou, zvykla dokonca v určitej odvahe povedať, ja sa smrti nebojím, lebo keď ten čas príde, že zatvorím oči tu na zemi a otvorím ich
vo večnom živote som presvedčená, že môj anjel strážny ma zoberie za jednu ruku, Panna Mária ma zoberie za druhú ruku. Anjel strážny, ktorého mi dal nebeský Otec, aby ma doprevádzal celý život. A jeho najväčšou radosťou je, aby ma priviedol do neba. Panna Mária, k ktorej som sa tak utiekala. V každom zdrava z Mária som prosila, nielen tak mechanicky, ale skutočne zo srdca. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnik, pros za mňa hriešničku, hriešnicu, pros za mňa hriešnika, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. A tak pri tej nepríjemnosti a za strachu z toho neznámého, predsa je tam určitá známa. A tá známa je, že smrť nie je tá tradičná smrtka s kosou, ktorá zamáva a sekne a je po mne. Ale skôr smrť je tak, ako nám ju opísal svätý František Asisky, hovorí, je to sestra smrť, ktorá s tým kľúčikom nám otvára bránu do večného života. Tretie písmenko v slove nádej je D, ktoré nám má pripomenúť dedičstvo. I to materiálne, ako aj to duchovné. To, čo som vám pred chvíľočkou povedal o svojej babičke, o svojej starej mame, predstavuje veľmi vzácne duchovné dedičstvo. Iným duchovným dedičstvom môže byť zažiť niekoho blízkeho zomierať naozaj takým pokojným, zmierlivým spôsobom. Ďakujem Pánu Bohu, že som mal možnosť vidieť v zomieraní aj svojho otcina takéto vzácne duchovné dedičstvo, ktorý sa spolu s mojou sestrou Veronikou naraňajkoval a potom po raňajkách, ako bolo jeho zvykom, sa išli pomodliť svätý ruženec a pri druhom slávnostnom desiatku, ktorý slávne vystúpil do neba, otec odovzdal svoju dušu. Duchovné dedičstvo sa samozrejme vytvára aj tým, že svojim priateľom, svojim známym, svojim rodinným členom poukazujeme na hodnotu viery, na hodnotu nasledovania Pána Ježiša, na hodnotu zmierenia sa a odpustenia. Takisto nezabudnime, sme ľudia, ktorí nie sú len duchovní, ale sú aj hmotní a materiálni, na materiálne dedičstvo, dať si do poriadku to, čo voláme testament alebo poslednú vôľu. Koľko nepríjemností, koľko rodinných roztržiek je práve kvôli dedičstvu, čo, kto, ako, kedy má deti. Vedieť tieto veci spravodlivo, veľkodušne a láskavo dať do poriadku vyžaduje určitú rozumnosť a múdrosť, ale určite nikdy na ňu nezabudníme. V tom našom materiálnom dedičstve nezabudníme aj na misie, alebo na našu farnosť, v ktorej žijeme, na možno nejaké duchovné spoločenstvo, na reholu, ktorá aj vďaka tým materiálnym prostriedkom môže pokračovať v budovaní kráľovstva alebo v jeho šírení. Štvrté písmenko E v slovíčku nádej je písmenko eternitas. Eternitas je latinské slovíčko pre večnosť. Tu sa môžeme zamyslieť nad tým, čo to znamená, že život po smrti je večný. Pre našu ľudskú myseľ niečo, čo trvá večne, je nesmierne ťažko pochopiteľné, lebo my sme ľudia, ktorí žijú v priestore a čase. Ani dokonca niečo, čo trvá veľmi, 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 veľmi dlho, nám nedokáže dobre zachytiť, čo to znamená vstúpiť do takej dimenzie, kde ten čas plynie úplne, úplne ináč. Keď som bol dieťa, počul som takú určitú analogiu, ktorá nie je dokonalá, ale aspoň mi pomohla vytvoriť taký určitý vnútorný mentálny obraz, kde v tejto analogii večnosti nám bolo povedané, aby sme si predstavili našu najobľúbenejšiu pláž. Či sú to v Bratislave Zlaté piesky, alebo to môže byť nejaká zahraničná pláž v Taliansku, vo Francúzsku, v Mexiku, alebo kdekoľvek. A na túto pláž by priletel vtáčik, ktorý by zobral jedno zrnko piesku. A trvalo by mu to milión rokov,
kým by priletel na vrch Mount Everest a tam to zrniečko piesku pustil. A zase by letel milión rokov naspäť na túto obľúbenú pláž a zobral ďalšie zrniečko piesku a letel naspäť na vrchol Mount Everestu. Koľko by to tomu vtáčikovi trvalo, kým by preniesol každé zrniečko piesku, kým by vyčistil tú pláž a doniesol všetky zrniečka piesku na vrch Mount Everestu? No, mohli by sme hovoriť veľmi dlho, samozrejme odhliadnúť od toho, že či ten vtáčik by vôbec dokázal aj tak dlho žiť. Ale ten príbeh sa ukončil takto. Vtedy, kedy by tento vtáčik posledný krát išiel na pláž, zobral to posledné zrniečko piesku a letel s ním posledný milión rokov a ponechal ho a nechal ho na vrch Mount Everestu, ktorý by sa tým stal ešte vyšším, to by bol len začiatok večnosti. A tak večnosť nie je len veľmi dlhý čas, ale je to čas, ktorý je strávený s Bohom. Čas, ktorý je naplnený a nie vyprázdnený a unodený, aj keď si to nevieme dobre predstaviť. Predsa Pán Ježiš nás volá, aby sme tú večnosť strávili nie bez Neho v zatratení, ale s Ním. Či už pôjdeme priamo, alebo cez maličkú obchádzku, cez očistec. Eternitas. Posledným písmenkom v slove nádej je J. A toto písmenko nám predstavuje Ježiša. Ježiš je náš večný život. Zopakujem to, čo hovoril Pavol v tom druhom čítaní v liste Solunčanom. Tak, ako Ježiš zomrel, aj my zomrieme. Už odteraz nikto nemôže povedať Bohu, ty nevieš, čo to znamená trpieť. Ty nevieš, čo to znamená zomrieť. Ježiš dobre vie, čo to znamená trpieť. Ježiš dobre vie, čo to znamená zomrieť. Ale Pavol s istotou hovorí, tak ako Ježiš vstal z mŕtvych, aj my vstaneme. Nie je to len ľudská duša, ktorá bude žiť naďalej, ale bude to aj ľudské telo, ktoré potrebuje prejsť určitým očistením, aby sa stalo osláveným a vzkrieseným. Ježiš hovorí, ja som vzkriesenie a život. Kto verí vo mňa, bude žiť, aj keď zomrie. A Marty, sestry Lazára, sa Ježiš opýtal, veríš tomu? A Marta povedala, ja ti verím, ty si Mesiáš, syn Boha živého.